Takže ako prvý rečník nedá mi vás nepozdraviť a privítať na tejto skvelej akcii. Vždy, keď som začínal ako prvý, začnem tak mierne osobne, tak stal sa nejaký väčšinou prúser. dúfam, že to teraz takto nebude. Ale zase má to výhodu, lebo keď už pôjde 7. rečník, tak vlastne každý zabudne na toho prvého, že vôbec bol. Takže dúfam, že sa budú tieto vystúpenia páčiť. Je to naozaj krásny program. Ja som veľmi rád, že som jeho súčasťou. A budem vám môcť porozprávať v takej skrátenej forme možno príbeh jedného múzea, ktoré vôbec nemalo existovať. Vôbec nikdy nemalo byť založené a už vôbec nemalo byť ani v Medziláborciach. Je to múzeum slávneho mena, je múzeum Andyho Warhola. Na plátne vidíte logo tohto múzea, ktoré síce pôsobí dosť archaicky, bolo vymyslené ešte v roku 1991, kedy samotné múzeum vzniklo v Medziláborciach. Vytvoril ho Aleš Najbrt, dnes už kultová postava v rámci grafického dizajnu v Čechách. A z úcty k tomuto Alešovi, aj vlastne k tomu logu si ho stále nechávame. Ale začal som týmto logom preto, lebo keďže prechádzame, ako už bolo povedané, to veľkou, masívnou a historickou rekonštrukciou, ktorá je vôbec v rámci novodobých dejín Slovenska dokonca druhá najdrahšia a najväčšia, keď si odmyslíme zámky a hrady po Slovenskej národnej galérii, tak vlastne aj samotné logo prejde veľkým redizajnom, bude inovované a tak ďalej, čiže takéto logo už potom neuvidíme. Ako už bolo povedané, zastupujem Múzeum moderného umenia Andyho Warhola. Paradoxne pred 7 rokmi som sa do tohto múzea po 8 rokoch vrátil, kedy som bol privátny galerista. A keď som z neho odchádzal, tak som si vlastne povedal, že nikdy viac do štátnej, do verejnej správy už nevrátim vlastne. Takže nikdy nehovor nikdy. Vrátil som sa, ale mal som sa vrátiť iba na nejaké 3 mesiace, taká bola dohoda zo začiatku, že tým, že to múzeum som poznal, boli tam nejaké problémy, tak že ho personálne, odborne stabilizujem a jednoducho odídem. Bol to rok 2018, dnes je 2025 a stojím tu už 7 rok, vlastne som riaditeľom a ani som nemyslel, že vlastne tak dlho ostanem v tých Medziláborciach, ale predo mnou sa okamžite objavila veľmi krásna výzva, a to je vlastne možnosť veľkej rekonštrukcie, kedy vlastne sme na jednom výjazdom zasadnutí vlády naštartovali vtedajšiu vládu v tom roku 2018 k tomu, aby sme sa začali vôbec baviť a uvažovať o tom, že takéto miesto by si zaslúžilo naozaj redesign, optimálne celkový, komplexný, aby vlastne, keď už to múzeum v Medziláborciach je aj svetového mena, alebo druhé iba v Amerike, v Pittsburghu, v jeho rodnom. A keďže Andy Warhol má korene veľmi priame, vlastne do dedinky Mikova, ktoré je blízko Medziláboriec, nie cez nejakého bratranca z druhého kolena, cez nejakého uja, ale jeho rodičia sa tam narodili, žili, zosobášili sa, odišli do Spojených štátov, tak vlastne sme sa do toho pustili a stavili sme všetko na jednu kartu. Buď teraz, alebo nikdy, a buď všetko, alebo nič proste. A dnes, ako potom ďalej v tej prezentácii vám to vysvetlím a ukážem, sme sa kdesi na perifériu, kdesi veľmi, veľmi možno ďaleko od tých centier, nejakým spôsobom schopili, dali tomu myšlienku, víziu, presvedčili ľudí, vlády, zriaďovateľov, ktorí sa k tomu veľmi dobre postavili. A po mnohých problémoch, ktoré prišli, pretože prišiel COVID-1, my sme to volali potom COVID-2, vojna na Ukrajine, zdražovanie stavebných materiálov, doslova sme museli resuscitovať niekoľkokrát ten projekt rekonštrukcie. Nevzdávali sme sa, častokrát sme v múzeu pozerali na seba, že toto už je konečná, už to asi nevyjde, vlastne teklo nám zo strechy, no proste bola to jedna veľká takmer katastrofa, naozaj sme si mysleli, že to múzeum bude končiť a dnes sme pred kolaudačným konaním vlastne a pred začatím druhej etapy, čiže naozaj v budúci rok možno budeme otvárať a už aj s iným logom. Keď sa posuniem v prezentácii, tak tí, čo poznáte Medziláborce a budovu, starú budovu múzea, tak takto nejak vyzerala ešte pred 2 rokmi, keď sme klepkali ten pomyselný kameň. Bola to budova, ktorá bola postavená ešte za čias socializmu, vtedy bola aj kolaudovaná, bola projektovaná ako kultúrny dom. Čiže nikdy sa neplánovalo, že tam bude nejaká galéria alebo múzeum a dokonca svetového mena, akým Andy Warhol je. Práve preto tieto priestory neustále počas tej existencie museli prechádzať nejakými adaptívnymi procesmi a všetko sa muselo prispôsobovať vlastne na tie galerijné účely od osvetlenia, interiérových rôznych zásahov, tapetovania a tak ďalej, aby to aspoň ako tak vyzeralo ako tá galéria. Rád by som zdôraznil, že aj keď toto múzeum bolo založené v roku 1991, 1. septembra, a zriadilo ho vtedajšie ministerstvo kultúry,
za Agnesa Snopka, tak toto múzeum bolo v skutočnosti založené na vlastne veľmi silnej emócii jeho zakladateľov, medzi ktorých patrí už nebohý brat Andyho Warhola, John Warhol, pán Bicko, ktorý dodnes ešte robí kurátora v Medzilaborciach a možno taký malý tím ľudí, ktorí boli fanúšici zriadenia tohto múzea. Keď v čase, kedy vznikalo, to naozaj nebolo ľahké, pretože prvé myšlienky prišli niekedy v roku 1987-88 a ako dobre vieme, bol iný režim a Andy Warhol a v podstate celé hnutie POBAR bol považovaný za buržoázne kapitalistické umenie a pre vtedajší oficiálny prúd socialistického realizmu to nebolo veľmi priateľné. Vtedajší v úvodzovkách pohlavári špekulovali nad tým, že či si tu náhodou nejaká CIA nechce urobiť pobočku v Medzilaborciach cez nejaký krycí manéver vzniku múzea a tak ďalej. Čiže strašne veľa rôznych absurdít príbehov okolo toho začalo vznikať. Bolo to naozaj ťažké. Pôvodná myšlienka bola taká, že keď pán Bicko dostal mandát od Johna Warhola, že áno, choď niekde po Československu a skús ponúknuť zopár obrazov, ktoré sme ochotní z jeho nadácie z New Yorku darovať hociakému múzeu, galérii, kdekoľvek v Československu, tak vlastne pán Bicko vtedy obišiel od Prahy až po Svidník rôzne galérie, aj keď niektoré boli myšlienke prichyliť tieto obrazy a vytvoriť nejakú expozíciu Andyho Warhola ako pamiatku na to, že jeho rodičia odišli naklonení. V tom čase sa báli práve kvôli tomu režimu, tak si povedal, že keď to nikde nechcú, tak vlastne, síce to je bláznovstvo, ale skúsime to založiť v Medzilaborciach. A to je otázka na to, ktorú ja často dostávam, že prečo je múzeum Andyho Warhola v Medzilaborciach, ne niekde v Košiciach, Bratislave a tak ďalej, no lebo práve tam ho vtedy tí ľudia založili. A treba tiež zdôrazniť, že táto budova vlastne, alebo táto expozícia v tom 91. roku začínala s 12 originálmi Andyho Warhola, čiže tie veľké priestory, ktoré tam sú a boli, respektíve už boli, tak v tých veľkých priestoroch bolo iba 12 obrazov vlastne. Tak začínalo múzeum. Dnes ich máme, chvála Bohu, vyše 300 originálnych diel Andyho Warhola. Máme viac ako 60 originálnych diel od Kita Haringa, Jeana Michela Basquiata, krásne dielo napríklad, ďalších velikánov, Roberta Indianu. Máme nejaké diela od Banksyho, čiže ten obsah toho múzea neustále rástol, ale stále bola pred nami tá otázka toho, že akým spôsobom sa vysporiadame s tými nevhodnými priestormi, koho presvedčíme, ako tým, že to je naozaj veľký priestor, pýta si veľa peňazí, postupne nám začala odchádzať vzduchotechnika, čo je veľmi dôležitá pre Warholové diela, rôzne bleskozvody, elektrika, neprichádzali revízie a tak ďalej, čiže bolo to také trápenie, ale napriek tomu sme mali nejaký optimizmus a tú víziu nejakým spôsobom to zmeniť, pretože múzeum už existovalo viac ako 30 rokov, to znamená, že prešlo svojim detským obdobím, pubertou a nejakým spôsobom sa atestovalo, aj keď to je na perifériu. A už len keď sa spätne vrátim, tak keď to múzeum vzniklo s tými 12 obrazmi, tak mnoho ľudí tomu múzeu dávalo 3 až 5 rokov a že potom vlastne zanikne, zomrie a nebude existovať, pretože v týchto podmienkách, v tejto geografickej lokalite nemá šancu prežiť. Ako vidíme, nielen, že prežilo, ale sa vlastne aj expozične posunulo. Tu sú niektoré zábery ešte do pôvodných expozícií, no a tu sa dostávame k jadru problému. Aby sa niečo pohlo, častokrát potrebujete problém. Čím väčší, tým lepší. Keď potrebujete jednať. No a nám sa stala taká vec, že nie je nová, pretože my sme mali totižto kultovú strechu. Z nej veľmi často tieklo. Vlastne. Neustále sa opravovala a nikdy sa neopravila poriadne. A keď vlastne už boli aj schválené nejaké peniaze na tú rekonštrukciu a tak ďalej, ale prišiel COVID, všetko zdraželo, potom ten projekt išiel do úzadia a tak ďalej, tak jedného dňa mi kolega o 6 ráno zatelefonoval, že spustil sa alarm a že zatekať do hlavnej sály, kde sú najdrahšie diela, najväčšie a tak ďalej. A nie z jedného miesta, ale z viacerých. A už to nebolo zatekanie, že zo pár kvapiek, ale začalo sa liať vlastne z tej strechy. Hej. Čiže urobili sme potom také, tu sú nejaké pohľady ešte do toho starého múzea, rôzne opatrenia.
vedra v múzeu mohli návštevníci vidieť relatívne často. Neboli to žiadne ready-made objekty, naozaj to malo praktický dôvod, aby sme zachytávali tú vodu a tak ďalej. Spomínam to preto, aby ste pochopili tú celú absurditu toho, s čím vlastne my sme museli pracovať. Kým napríklad niektoré múzea a galérie na Slovensku vo svete pracujú na tom, aby bol tam lepší manažment, marketing, proste galerijné fungovanie a tak ďalej. My sme častokrát museli pracovať s tým, aby sme odchytávali vodu v expozícii a mohli to návštevníkovi čo najčistejšie, s najlepšou možnou vlhkosťou potom sprístupniť vlastne tie naše expozície. No takto to vyzeralo niekedy v 2022 v januári vlastne, hej. Čiže water art vlastne v expozíciách. Vtedy prišiel taký posledný tlak, že buď to poďme spraviť, alebo sa zamyslíme nad tým, či vôbec má význam živiť takúto budovu a takéto múzeum v Medzilaborciach. Tu sú niektoré exkurzie do toho, aké výstavy sme napríklad robili, nejakého významu. Tu je Keith Haring, úplne komplexná výstava, ktorú sme aj dodizajnovali tým, že mesiac sme vlastne nakreslili ručne všetky tie postavičky kultové, Haringové a tak ďalej. Čiže vyzeralo to veľmi pekne. Tam je napríklad ten Basquiat toho, to autičko s tým kľúčom. Len taká perlička, ten obraz stojí viac ako $1,5 milióna dneska. Čiže takéto skvosty boli v priestoroch, do ktorých zatekalo. Robert Indiana Lau napríklad. Mali sme Pax Britannica, pekelný mier, kedy vlastne britskí a americkí umelci sa zjednotili do jednej kolekcie a vlastne v rámci protestu invázie vojsk do Iraku vytvorili krásnu kolekciu diel a medzi nimi to bol ešte začínajúci Banksy napríklad, ktorý tam má dielo a Robert Hamilton a tak ďalej, ďalší umelci. Čiže takéto veci sme tu mali. Potom s Jurajom Behuňom, grafikom humenským, ktorý robil pracuje na tom TEDxe, sme otvárali veľký projekt, ktorý bol aj online, taký, že volal sa to Factory People a časť toho projektu sa potom presunula na Expo Dubai, myslím, v rámci Varho Restaurant. No a podarilo sa nám občas urobiť aj také fajn koncerty. Toto je Ferrando Saunders, dvorný basgitarista Velvet Underground, proste, ktorý hral s Lou Reedom a takýmito inými umelcami, ktorí prišli a zahrali v Medzilaborciach a tak ďalej. Všetci oceňovali to genius loci vlastne toho priestoru, ktorý sme tam v tých Medzilaborciach mali, ale každý to vnímal ako potrebu, že naozaj s tými priestormi niečo správte, je potrebné to rekonštruovať aj zvonku, aj znútra a tak ďalej. Čiže to je Ferrando Saunders. Zabudol som meno, aký, ale je to nejaký austrálsky tiež muzikant, ktorý hral s B.B. Kingom a tak ďalej, čiže tiež veľmi rád prišiel do Medzilaboriec. No. A tu sa už premiesňujeme v čase. Do súčasnosti táto fotka vznikla asi pred mesiacom, kedy sme vlastne vypratali a doestetizovali všetky interiérové a exteriérové veci, aby sme vlastne pripravili stavbu na kolaudáciu. Táto rekonštrukcia trvala 2 roky, rodila sa naozaj veľmi často. Musím teraz zdôrazniť jednu vec, že začalo to pri záchodoch, nie pri streche. Keď bola prvýkrát vláda, tak vyčlenila nejakých 20 000 eur a povedala, že opravte záchody a opravte si nejaký vstup, lebo vyzerá to škaredo, hrozne a tak ďalej. A keď som ich tam vlastne vtedy zavolal, počas tej výjazdového zasadnutia vlády, tak som im vlastne ukázal, že to nie je len o záchodoch a o vstupe, ale tu krivá stena, tu radiátor zateká, tu strecha, tu neviem čo a tak ďalej. Tak na druhý deň nám schválili ďalších 100 000 eur, čiže mali sme nejakých 120 000 alebo 125, už si nepamätám. A povedali, že tak opravte si veci, čo vám treba a skúste urobiť nejakú víziu toho, ako by táto inštitúcia mohla byť rekonštruovaná tak komplexnejšie. No. Prišli za 8 mesiacov a vlastne ja som neurobil nič, čiže záchody ostali také, aké boli, vstup ostal, aký bol, ale všetko som stavil na jednu kartu, minul som minimum peňazí z toho celého balíka a spolu s takým malým tímom ľudí sme načrtli víziu toho, ako by to múzeum mohlo byť rekonštruované na takej úrovni, že keď mi vtedy vláda hovorila, tak že mysleli si, že prídem s nejakými 2 A4 a ukážem im, že no, toto by mohlo byť tak a my sme vlastne vytvorili model 1:40, ako by to mohlo vyzerať. Vydali sme k tomu knihu, vytvorili sme na úrovne štúdie tú víziu, robili sme nočné pohľady, denné pohľady, rôzne animácie, transformácie, ako sa to múzeum môže meniť a vlastne táto pripravenosť a tá jasná definícia tej vízie bola ten hlavný spúšťač toho, že sme dostali ten veľký verejný prístup a mohli sme v relatívne veľmi krátkom čase pracovať na projektových dokumentáciách pre územné stavebné povolenia až dostať vlastne tento proces rekonštrukcie do nejakého stavebného povolenia a do vlastne reality. Čiže takto to teraz nejak vyzerá. Niekedy sú vtipné reakcie, pretože ľudia nám píšu, že kedy to lešenie dáme už dole.
Musím zdôrazniť, že nie je to lešenie, je to menšia inšpirácia aj od centra Pompidou vlastne v Paríži, ale veľmi, veľmi jemná. Keď sa rozmýšľalo v tom prvom pláne, že čo s tou budovou, a ona má taký zložitý, zložitú zaujímavú architektúru, je to taká harmonika spredu a tak ďalej, že nejak ju ujednotiť, dostať ho do nejakého jednotného tvaru, tak to bolo veľmi komplikované na financie proste. Keď sme chceli robiť nejaký Briobax alebo nejakú Campbell's, atypickú a tak ďalej, strašne veľa betónu, neviem čo, tak vlastne prišiel nápad, že skúsme pracovať s tým, že vytvoríme nejakú esenciu návrhu, ktorá prepojí unikátnym spôsobom interiér s exteriérom, cez pochôdznú strechu, cez pochôdznú fasádu, kde sa budú môcť ľudia hýbať, kde budú výstavné diela a tak ďalej. A to vlastne umožní to, že vlastne vložíte takú ortogonálnu sieť do pôvodnej architektúry, ktorá je vlastne zároveň takou responsívnou fasádou, ktorá sa dá donekonečne dotvárať. Našou ambíciou je, že keď prídete o rok, o 2, o 5, o 7, vlastne stále tá fasáda bude iná, pretože v druhej etape tam pribudnú nejaké LED obrazovky, meše a neviem, nejaké environmentálne prvky, nejaké inštalácie, nejaké video, arty a tak ďalej. Čiže ambíciou je, aby sa stále ten multiplikačný, rovnaký, opakujúci sa, reagujúci na Warhola proces tých očiek vlastne tej konštrukcie stále nejakým spôsobom naplňal a to múzeum bude vyzerať ako keby stále inak. Čiže to nie je lešenie, to je naozaj responsívna fasáda, ktorá umožňuje komunikáciu medzi starou architektúrou, novou a staticky nám umožnilo pracovať so strechou, na ktorej vlastne vzniklo takéto, toto sú interiéry, už po novom, nové expozičné priestory a vynovené veci, naozaj prešlo to dispozičnými zmenami vlastne všetkými, vlastne je tam nová vzduchotechnika, nové priestory, nové poschodia tam vznikli, konečne máme výťahy, dokonca až 2, kedy si sme vozičkárov normálne museli dvihnúť na hanbu svet, preniesť ich vlastne do expozície, potom ich zvinúť, teraz sa už budú tí ľudia vedieť voziť, vlastne po tom múzeu, po tých poschodiach, dokonca ich vyvezia už úplne hore na strechu, to je tá čierna koja hore, kde vlastne výjdu a budú mať krásne ešte výhľady. Proste medzi Laborce má naozaj krásnu prírodu a tu je ten amfiteáter pre cca 120 ľudí, ktorý nám umožní robiť rôzne večerné programy, eventy a zdržať toho návštevníka o deň dlhšie, aby ten dopad pre lokálnu ekonomiku bol trošku efektívnejší. Sú tam nejaké zelené prvky, keď naprší, tak potom sa tam fajne dýcha, chodíme sa tam nadýchať na tú strechu. No a samozrejme vznikli rôzne blackboxy, ktoré majú rôzne edukatívne možnosti, charaktery a tak ďalej. Čiže toto je vlastne istá premena múzea, budovy, a inštitúcie, ktorá nemala existovať. A už keď existovala, tak nejakú šancu na existenciu jej dávali 3 roky. Ja som veľmi rád, že dneska tu môžem stať pred vami a predstaviť vám to, že nie len, že prežila, zmenila svoj vizuál za naozaj veľký balík peňazí a ja verím, že tu bude mať zmysel a bude to slúžiť ešte ďalším generáciám. Čiže veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť, za ten krátky exkurs do tohto príbehu, ako to vznikalo, akým spôsobom to išlo a možno už na záver v rámci našej činnosti také video, aby ste ma iba nepočuli, ale aby ste videli. Bola to naša tvorba počas covidu, kedy veľa galérií robilo to, že robili nejaké 360-ky, keď sme boli zatvorení a tak ďalej. My sme išli robiť také vtipné videá, kde sme predstavovali expozície a tak ďalej, takže na záver si pozrite také krátšie video, kde predstavujeme portfólio Campbellove polievky od Andyho Warhola, ktoré patria k 3 najvýznamnejším dielam v rámci 20. storočia, ktoré zmenili kanon umenia. Ďakujem pekne. To je neskutočné. Jem Campbellovú polievku, ktorú jedia Američania už viac ako 50-60 rokov a je súčasťou americkej konzumnej kultúry. A pozerám sa na jedno z najikonickejších portfólií, ktoré bolo vytvorené v priebehu 20. storočia. Vytvoril ho Andy Warhol. V roku 1962 ho prvýkrát vystavil Los Angeles, vo Ferus Gallery, kde sa mu dostala nie sláva, ale obrovské pokarhanie od vtedajšieho sveta umenia, čo si to dovolil ten blázon povyšiť akýsi potravinársky produkt na umenie a ešte ho aj vystaviť v umeleckej galérii. Bol to obrovský škandál a nehorázny počin v tom čase.
Ešte dokonca aj mladý Anthony Hopkins tam došiel na tú výstavu a kúpil si 2 diela za 200. Asi si chcel zainvestovať v tom čase, alebo jednoducho sa len zvykol nad Andym Warholom a nad týmto kvázi zúfalým počinom vystaviť akési Campbellové polievky do galérie. Dnes stoja viac ako $40 miliónov. Aj takýto vývoj môže mať dielo, ktoré je, alebo bolo odsúdené na odstrel v rámci dejín umenia. A keď ho tak postupne a pomaly dojedám, tak si zároveň uvedomujem, že toto dielo Campbellových polievok od Andyho Warhola bolo zaradené medzi 3 najvýznamnejšie diela 20. storočia, ktoré zmenili kánon umenia spolu s Picassovými Avignonskými slečnami a Duchampovým pisoárom. Keď si tak spomínam na Boba Kovačela, ktorý písal životopis Andyho Warhola, tak v ňom sa objavuje informácia, že Andy Warhol tieto Campbellové polievky jedol 20 rokov každý deň. Takisto neuveriteľné.